Takže niekto je veľmi defenzívny, hej, nechce sa nechať stiahnuť, hej, tak idem za ním, nesnažím sa ho stiahnuť, idem za ním, za krk a snažím sa ho stiahnuť dole, hej. Alebo ho stiahnem, alebo ho nestiahnem a keď ho neviem stiahnuť, tak si vyberem ten moment prekvapenia, noha, ruka, hip, bump, sweep, hej. Alebo ho sweepnem, alebo mi tam stihne dať ruku, hej. Takže to isté, ťahám ho k sebe, idem k nemu, hej, ťahám ho k sebe, vyberiem si ten moment, hodí mi tam ruku a môže mi ísť triangel, hej. Znovu dole, dobre? A tuto si už vyberiem ten triangel, nechcem tam mať jeho plece, ani jeho lopatku, ani jeho chrbát, hej. Takže idem tuto, hej, a mám iba jeho ruku a krk, dobre? A tuto potom kolena k sebe. Dobre? Takže keď je niekto veľmi defenzívny, idem k nemu. Ja. Hej? Dobre?